opori će sa na inventarne, to normalno je počkaj, lol, ti kraso, ja letim, ja voletim, juhu. Čau čižeci, ja vás vítam pri ďalšom videjku, tentokrát tu máme opäť Minecraft a priatelia, teraz počúvajte, pretože dnes si zahráme Farming Simulator v Minecrafte. Dámy a páni, našiel som túto skvelú mapu na Windowsovej verzii Minecraftu, tak som si ju kúpil, jasné, že otestujeme a tak. A ja keď som to videl, že Farming Simulator v Minecrafte, dobre viete, že ja a Farming Simulator to ide k sebe, mali sme tu aj dosť veľkú sériu z Farming Simulatoru, každopádne má vychádzať už aj nový Farming Simulator, tak možno, že by sme aj mohli. Každopádne dajte dobre vedieť do komentára, či by ste chceli. Ale ešte predtým, ako sa vrátime k hre a samotnej začneme, tak musím sa s vami porozprávať, pretože pred pár videjkami som hovoril, že až 37% z vás, ktorí ma sledujú, nemajú u mňa odber. Áno, zmena. Až 40% z vás po novom, ktorí vás sledujú, nemajú odber. Takže určite to teraz naprav, daj tam odber, klikni na zvonček, aby si neprišiel o ďalšie každé videjko. No a my ideme teda na Farming Simulator v Minecrafte. Dobre, máme tu nejakú knižku. Čo nám hovorí táto knižka? Hello there, new farmer, bla bla bla, Patterson family, bla bla bla, dobre sú tu generácie, bla bla bla, Dobre, mali by sme tu nájsť podľa všetkého všetky vlastne stroje, to znamená, že už by sme nič nemuseli kupovať, ak sa nemýlim, a tým pádom budeme už môcť rovno sadiť a zložať úrodu. There are planters, dobre, máme tu vlastne planters, to sú vlastne tie sadičky na pšenicu, mrkvu a potatoes, to znamená zemáky, bla bla bla. A máme tu aj niekde lietadlo, ktoré môže vlastne hnojiť. OK, dobre, takže toto sme asi pravdepodobne v dome, tu máme vonok. Jo, pôjdeme tam na to mrknúť, počkaj, nebola tu nejaká... Najskôr pozrieme, čo je tu vnútri. Ó, tu máme, tu je nejaká pracovňa pravdepodobne. Ó, máme tu čestku. Jasné, zoberieme zemáky, jablko. Dobre, čo máme ďalej? Dobre, nejaké izby, dobre, toto sú nejaké izby, to nás nezaujíma, podľa mňa. My chceme ísť jednoducho sadiť, pretože toto je Farming Simulator v Minecrafte. Ó, moment, ale ešte predtým, ako ideme do Farming Simulatoru. Kráso, toto je krásny baráčik. Ó, tu máme nejakú... Toto je tiež nejaká spálňa. Kamo, to je obrovský dom. Kúpeľňa, toto bude šatník podľa mňa. Dobre, myslím si, že všetko sme tu pobehali. Vnútri, tu máme ešte nejakú... To je kúpeľňa? Jo, vyzerá, že kúpeľňa. A tu máme... To čo je takto pri vchode? Hneď, neviem, netuším. No, ty kráso, to je obrovské. Takže vyzerá, že toto je celá naša farma. Toto je náš dom. Jo. Ó, tu máme auto. Ľudia, tu máme auto. Ó. Ideme sa povoziť. Ó. Ó, dobre. Poď. Nenabúraj do stromu. Tu. Javo. Ó, zasekol som sa. Prása, nechoď mi po farme. Musíme ťa chytiť. Ideme na druhú stranu sa pozrieť, čo tam máme. Dobre, zasekol som sa niekde. Ó, tu máme ďalšie nejaké auto. Ty kráso, to je jak moje Mitsubishi. Lol. Ty kráso, to si vyskúšame. Toto je čo? To je ako keby nejaká pumpa možno, ne? To vyzerá ako nejaká pumpa, jo. To vyzerá pumpa, tu máme čo? For free, potato planter. Aha, tak for free, takže zadarmo. Potato, dobre. Tu máme fenda pravdepodobne. A toto je sadička teda, jasné. To pôjdeme potom, pôjdeme. Čo tu máme vnútri? Takže toto je nejaký shop. Toto je možno nejaký náš shop. Jo, tu máme obchodíky. Tu máme čo? For trade, experience for wheat. OK, rozumiem. Takže to znamená, že pravdepodobne, keď budem tu mať... Počkaj, potato. Mám zopäť potato, takže keď to tlačím, tak by som mal dostať experience. Jo, 5 mi to zobralo a dostal som jeden experience. Takže celkom... Dobre, uvidíme. Tuto nemáme nič, tuto nič nemáme. Ó, diamant... Aha, dobre, rozumiem. Takže za sadenice, alebo teda to, čo sklidím, tak dostanem experience a to za experience kúpim diamanty, emeraldy, goldy, irony. Uvidíme, čo sa dá s tým robiť. Dobre, ale jedine, čo si chcem vyskúšať, je ešte toto autičko, ale potom, dámy a páni, musíme ísť vyskúšať... Oho.
Poď sem. Uú, kámo, to je rýchle. O, tam som videl traktor. Tam som videl traktor. To je to lietadlo, to je to lietadlo. Dámy a páni, ideme si vyskúšať lietadlo. Ideme sa vyskúšať lietadlo. Počkaj. Read the book in the chest. OK, máme tu ďalšiu čestku, to je to, čo nám hovorili, že asi návod, ako sa lieta. How to fly, OK. Move forward by pressing... Many months later. Ľudia, ideme lietať, ideme lietať. Pritom sme ešte nič nezasadili, ale nemám zatiaľ žiadne bone mily. Čo je toto? To je akože život tých... toho lietadla, alebo čo to je? OK. OK, počkaj, poď. O, moment, tu je normálne... O, sekundu. Ja vojde na to, dám ja... OK. OK, to bolo tých 10 stupňov. OK, nič sa nestalo. Poďme na to. Ja letím! Ja voletím! Juhu! Dámy a páni, ja voletím! Poď pozrieme sa takto. O, tu je kombajn! Tu je kombajn! O, nice! Ja voletím! Počkaj, ideme sa pozrieť hore. Tu je nejaké silo, ten modrý dom, to je náš domček. Ó, dobrý deň, dámy a páni. Letíme ponad našu farmu. Kde sú tieto? Počkaj, moment. Á, tu je to. Takže podobňou. Ideme pristávať, ľudia. OK. Pristávame. A ideme. Ó, tam kombajn je tam. Nice. Toto bude dobre. Javo, pristaň. Nice! Pozrite sa na to, krásne pristatie. Eňoňuňo, poďme na to. Oh, nice. A toto je ten planter, jasne. Za pomoci tohoto budem plantovať, jo, teda sadiť. A toto máme čo? To je wheat, to je jasné. To sú wheaty, ale... Počkaj. Tu máme kombajník. Oh, nice, to si vyskúšame. Tu máme traktor. Ideme kombajnovať, ľudia. Ideme kombajnovať, poď. O, poriče sa na inventárne, to normálne chodí. Počkaj. LOL! Ty kráso! Tak počkaj, moment. Ideme to celé sklidiť. Potrebujeme pšenicu. Potom to celé nasadíme. Tuto nasadíme opäť pšenicu. Vedľa nasadíme nejaké potato. Hezky tresky, poď celé. To musíme. A potom to pôjdeme dať... Potom to pôjdeme vymeniť za tie experiencey. Nice. Traktor mi tu zavádza. Oši, traktor mi tu zavádza, dajte ho preč. Dobre, okolo neho prejdeme. Dobre, ja to celé musím sklidiť najskôr. No, tak, priatelia, vyzerá, že to máme. Dobre, zo pár vecí tu je a traktor sa mi neuhol stále. Ale každopádne, teraz ho uhneme. Počkaj, teraz ho uhneme ten traktor. Kombajn odstavíme tu najskôr. Dobre, počkaj. O, máme plný inventár, ľudia, inak. Poďme ľudia, daj najskôr za experience nejaké tie veci, pretože mám tu kopu itemov a preto mi to tak trošku seká. Takže ideme to najskôr odovzdať. Nech dostaneme nejaké experience. Tak, som tu, vidno, že už to teraz nedropujú tie FPS-ka. A poďme teda... Wheat. Oh, nice. Dobre, poď, ešte zober všetky. A nemôžeme tu mať ešte potato, carrot a 94 XP-čok máme, nádhera. Na čo potrebujem ale diamanty a podobné veci? To sa to možno bude dať niekde craftiť ešte niečo. Nevadí, potom to pozrieme a zoberieme si teraz toto auto. Nech sa dostaneme opäť na našu pôdu a nech ideme zasadiť konečne. Tak priatelia, konečne to mám pozberané, poďte sa, mám už uvoľnený netar, tam je čestka, do ktorej som to všetko dal. Alebo to neskutočne tu dropovalo, ale tak to sa dalo očakávať, to bolo neskutočne množstvo itemov, ale teraz poďme nasadiť. Jo, sadí to! Počkaj. To je pecka! Tie zvuky, to je bohovské. Dobre, otočíme sa. Tak berie mi to odtiaľto? Jo, ono to berie z tých semiačok, čo máme v inventári. Lol, dobre, to je spravené. Ľudia, ak ste niekto hrali túto mapu, dajte vedieť, že čo sa tu dá ešte robiť. Že čo vieme za tie diamanty a podobné veci riešiť. Pretože zatiaľ som sa díval za kamerou, ako som to čistil, do crafting table a tam môžeme vykraftiť si zlaté jablko. Jo, neviem, čo je na tom dobré, že zlaté jablko, ale dá sa vykraftiť zlaté jablko. Jo, ale hezky, počkaj, máme dosť...
Počkaj, mne už nebude stačiť. Tak zasadíme iba menej, no. Dobre, máme zasadené. Máme zasadené, možno, počkaj, tu sa nedajú bone mily. Čo tu máme? Ľudia, tu máme ďalšie fáro. Pozrite sa na to auto. Hezky, poď, ideme. Ideme. Tak toto je fáričko, poďme hľadať niečo. Lol, tu máme ďalšie auto. Kámo, my tých aut tu máme. My tých aut tu máme. Dobre, lietadlo máme len jedno. A nemôžem si tu niečo kúpiť? Počkaj. Nie, tu máme nejakú čestku. Dobre, bone mily máme. To je fajn, ale odkiaľ? Počkaj, tu musí byť niekde, ako vy robíte bone mily. Á, moment. For trade, 64. A jasné. Rozumiem, takže za jeden diamant dám... Dobre, ideme na to. Ideme na to. Kúpime si nejaký diamant. Bone mily. A ideme to pohnojiť. Ideme to, ľudia, pohnojiť. A toto je čo tu? Moment. Kone. Oh, máme kone. Ideme na koňoch, ľudia. Ideme na koňoch. Dáme si aj brnenie na koňa. Ideme, máme tu bieleho, čierneho. Ideme na tohoto bieleho. Už mám. Takže takto a sedlo si dáme. Nice. A už môžeme. Tak, a kde máme? Musíme ísť. Hiohata na koni. Ho. Máme nejaké sypky toto. Ideme pre diamanty. Tu je obchod. Šprinty. Hop, pardon, nechcel som. Tak, zaparkujeme. Dobre, tu je parkovisko na kone. Dobre, máme parkovisko. Poď. Počkaj, otočíme to, rovno to otočíme. Zoberieme si dva. Dobre, a zoberieme si ešte aj emerald jeden. Tu som ešte zatiaľ neprišiel na to, že na čo to je. A zoberieme si aj goldy. A zoberieme si aj irony. Takže mám z každého. A uvidíme, že či sa tu niečo... Určite sa bude musieť dať za to niečo kúpiť. Za diamanty vieme kupovať kostnú múčku. Počúvaj ma, koník. Ideme naspäť. Ideme ku lietadlu. Ideme na lietadlo, poď. Ne. Poď sem, poď. Tak, javo pilotom. Poď, javinko. Ideme zlietnúť. Koľko máme kostnej múčky? 64 a 9, dobre. Poď, zlietneme. Otočíme. A 30 blokov, jo? Takže ideme tadialto. O, ide to, poďte sa na to. Yes. Hezky. Dobre, pristávame. Počkaj, ono to fakt vyrastlo už. Nice, tak toto je skvelé. Moment, pozrite sa na to, tu normálne vyrastlo. Takže dobre vedieť. Hezky. O, ľudia, našiel som tu sýpky. Ideme sa poriť do sýpok. Počkaj, viem tam prejsť? Ja tam neviem vyskočiť. Nice, ľudia, ideme hore. Sýpka, to bude výhľad. Nice, ľudia, pozrite sa na to. Tu máme cestu, tu máme náš hausík. Počkaj, ja by som tam chcel takto vyskočiť. Nice, super. Tu sa pozrieme, či sme videli všetko. Tu máme náš dom. Tu je vlastne, tu sú nejaké, tu máme traktor, tu máme ďalšie sila. Toto je tiež vyzerá veľká sýpka. Jo, ale ešte na traktore sme sa poriadne nevozili. Že? Ešte by sa to chcelo na tom traktore povoziť. Ale inak je to skvelé, ako sa vám táto mapa, ľudia, pozdáva. Určite mi to dajte vedieť dole do komentára. Tak ľudia, poďme si poslednú jazdu užiť túto traktoríkom, to je asi jedno ktorý. Každopádne neprišiel som na nič, že na čo potrebujeme irony, emeraldy a podobne. A tu je čo? Emeraldy a podobne. Takže uvidíme. Ak viete na čo, tak dajte vedieť a môžeme si dať ešte z toho nejaký ďalší diel, kde to všetko pozisťujeme. Každopádne, priatelia, ak sa vám táto mapa z farming simulátoru v Minecrafte páčila, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, tak tam mrknite. Ja vám teda ďakujem, že ste to pozerali až sem do konca. Nezabudnite si skontrolovať odber a zvonček, pretože ako som spomenul, až 40% z vás nesleduje, teda nemá odber. A potešilo by to, keby ste ten odber tam dali, takže určite to skontrolujte. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Majte sa a čaute sa. Ahoj!